Ahoj. Som Marik. Ám tam sa neuhňal bicyklu, hej. Jaroček. Tá voda. To je paráda toto. Toto je Rumunsko. Čauko. To už, hej, čo ti nejde? Pozri, kde sme. A ešte idem na tú skalu hore. To je pohľad, aha. Na to je Sinia. Či Bucety? Toto je asi Bucety. Nenormálny výhľad. Thank you.
Lanovečka zo Sinaju. Tam, kde sme spali. Vrcholová stanica. Sem idú dokonca dve. Ako je to tu paráda. Karpaty rumunské. Number one. To musí zažiť. Vrcholová stanica Sinaja. Pekné lyžiarske stredisko. Jasná. By som to nazval, z obidvoch strán sa lyžuje. Nadmorská výška len o 100 metrov vyššie ako kopok. O 100 metrov vyššie ako kopok. To znamená koľko? 2100. 2100. Pome. Ahoj. Ahoj. Ty si krásny. Ty si krásny. Bundášik. Keby som niečo mal, hneď ti dám. Poď sem. Poď sem aj ty. Poď sem, zlatý. No. Poď sem. Ahoj. Vy ste zlatúčke psíky. Krásny si. Ty si aj s medveďom bojoval, že? Že? Ty by si ma ochránil. Ja tu budem dneska spať. Tak keby prišiel medveď, ochrániš ma? Že ma ochrániš? Že? No ty si zlatučky. Áno, to je tvoja nožička krásna. Dneska v noci tu spinkám, tuto. Tu je taký vodopád, ty to poznáš. Keby nás našiel v noci, tu aj celú vonu. Sandu, budeme spolu. Normálne si labočky dáva na mňa. Vracame sa k autu. Ja viem. A tam máme auto a ideme k tomu krížu a vrátime sa naspäť k Hankovi. Ej, há, prvé kvapky. Tak neviem, či pôjdem ku krížu, keď začínajú prvé kvapky. A ku krížu aj peši vybehneme, keď prestane pršať. Ej, ha! Ale začína riadny. Oh!
To je mela! Ha ha ha!